Dobre, že vlastne tá 220 kg, keď sa dostala na 140 kg, čo niekto povie, že ježiš, čo to je, ale ona schudla v podstate 80 kg, čo je strašne veľa. Samozrejme. Aj keď výsledok nebol tak markantný u nej, ako by keď schudol 180 kg, schudol na 100 kg, hej. Lebo ona stále tam má takú 4 cinu aj viacej, ešte rezervu, že ešte môže. No ale to je ten proces, že pro, ke u nej musí pokračovať ďalej. Ale ona, keď schudla tých 80 kg, tak prvýkrát dokázala bežať. Zober, že ona vlastne od svojich neviem koľkých rokov, 15, ona 20 rokov nebehala. A teraz vlastne ona zrazu prebehla kilometr. To je úžasná emocja, A to je fantázia, že ona sa tomu tešila jak blázon. Čiže uh, to, sú presne, to sú presne tie také, také drobnostky, ktoré tých ľudí obezných posúvajú dopredu, lebo sa z, oni z toho strašne tešia, z každých malého cieľu. Uh -huh. A to je to, že aj to človek príde na tom, že vlastne keď niekto urobí 5 drepov a ty mu dá, že za 2 týždne urob 10, takže je to furtom lepšie, ako keď mu povie, že no pokiaľ neurobíš 50, tak sa nedostaneme ďalej. Lebo tým pádom mu zoberieš úplne vietor z placha, lebo on si povie, kurva, no 50, no 50, nedám ani keď sa poondiem, lebo mám 200 kg. No ale keď mu povieš, že 4 drepy navýše, keď urobíme za mesiac, a každý deň Európe 5, na ďalší týždeň úrob 6, 7 a sa dostaneme na 10. A keď sa dostaneme na 10, tak sa tešíme, lebo potom budeš môcť robiť toto. Tak on sa teší, lebo má také, také ciele, ktoré vie, čia, že, ho dos, že ho dosiahne. Uh -huh. A že mu nedáš úplne extrém. Ale to tiež, ja som tiež na začiatku tiež nevedel, ale o niektoré veci nevieš. Nie, že to berieš ako športovcov. Koľkokrát uletíš do toho profesionálneho športu. <laughs> to je... No, spomínal si tie úbytky telesnej hmotnosti, tak to bolo aj zdokumentované všetko, ale by ma tak zaujímalo, že s akým takým najväčším pokrokom si sa ty stretol mimo poklesu telesnej hmotnosti. Či už je to to, že to, čo si spomínal, že 20 rokov nechodila a zrazu začala behať. Možno nejaké silové, alebo ak sa niečo napadne. Však ako nemáme ten rozhovor pripravený. Uh, vieš čo, ani... ale podľa mňa, ja neviem, tam každý, každý jeden urobil uh, v niečom neuveriteľný pokrok. Táto Katarina, že pobehla, tá Silvia, že tá, tá bzdil, ktorá mala problémy s kolenami, že dokázala urobiť na konci normálny, normálny drep, tie kolena ju prestali boleť, vie, že bude môcť ísť na replastiku kolena. Uh, ja neviem ten najťažší ten Jano Hodon, ktorý mal 286 a teraz má, v tomto momente má, sa mi zdá, že 102 alebo 103 kg. Je to už vlastne vyše roka aj pol, odkedy začal chudnúť. Je pokrok to, že, že začal bicyklovať a e, pre mňa je to, že on už, už teraz viem, že vie urobiť hoci čo, na čo si spomenie, to je, to je, podľa mňa, to je už pre ňoho strašné víťazstvo, ale pre mňa u všetkých je víťazstvo to, že keď im zavolám alebo mi volajú, že každý si našiel to, že že stále pokračujú. Že stále pokračujú a stále športujú. Aspoň s tými, čo som, s väčšinou som v kontakte a každý maká. A keď som, ja neviem, Monče, ktorá býva na Orave v tom zakamenom a ja som jej dal cieľ oproti domu, tam je taký kopec, že na tento kopec musíš výjsť jedno, či tam pôjdeš dve hodiny, tri hodiny, ale proste trikrát do týždňa na ňo musíš výjsť a potom ho zídeš a je, na, na, Koľko ho urobíš, tam ho urobíš. Keď budeš potreba stokrát zase, tak zase tam stokrát. A teší ma, keď mi povie, že šupla som to na šupu bez zastavenia, tak aj to je cieľ a to je pokrok, alebo že povie, že tam, tie, že sú tam pobožní, oni tam raz ročne majú takú, taká turistika, je k takému, neviem, na, ne, na tak ako púť, ale to je, cez, ideš tak ako po pohorí, neviem, 8 či 10 či 15 kilometrov, až sa dostaneš, a to je stále ideš hore, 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 až sa dostaneš uh, k nejakému krížu. A pokroj je to, že niekedy to išla deti a deti učakali ešte dobre, že nie dve hodiny a teraz ona čakala deti. Mhm. Čiže to sú také veci, že že tí rodičia začínajú ísť tak možno trošku vzorom aj pre deti, že, že keď vidí to dieťa pred rokom, že môj tátko mal 180 kg, ale teraz má 90 a stále športuje, máka, snaží sa a je to možné, vidím, že je vzorom pre mňa, že všetko sa dá dosiahnuť, keď, keď chceš len. Takže lebo niektorí, z niektorých tak bolo cítiť, že ešte tri mesiace, ešte dva mesiace, že už že, nie, že neskončilo to, že je to asi nejaká zmena v tom živote, že ináč to asi nejde. No preto je to aj sa volá, že premeny, že vlastne za ten rok on by mal absolvovať okrem mentálnej aj tú fyzickú premenu. Jasná vec, že nie všetci to pochopia úplne, ani niekomu nestačí rok. Niekto potrebuje, že možno mentálne dozrie rok, ale fyzicky potrebuje dva roky alebo rok aj pol. Pardon, že to sa, nedá sa to nikdy otypovať, ale tie ľudia väčšinou, ten rok im stáčil na to, aby to uskutočnili a väčšina z nich aj pokračuje ďalej. A to je, to je podľa mňa to najdôležitejšie. Určite veľký pokrok kondička, to je tiež veľký pokrok, možno sila, vytrvalosť, ale tým, že oni chudli, asi sa trošku aj menili zručnosti, nie? že chytať vôbec veci, ovládať svoje telo, tie svaly, no jasné. uvedomať si tie polohy, že asi aj toto bolo, nie? No veď zober si, že, že o tom sa síce nehovorí, ani oni o tom nehovoria, ale Uh, fyzicky, uh, keď si zoberieš, že máš 180 kg a ideš na vecko, tak ako si vieš komfortne tie základné, tie hygienické urobiť, pokiaľ ti niekto nepomáha, hej? Možno čiastočne, ale tam potrebuješ pomoc. Takže keď si zoberieš, že zrazu on nie je len to, že si mu čiastočne zachránil život, ale on zrazu začal byť na 100% sebestačný. Mm -hmm. A to je podľa mňa, pre tú rodinu je to podľa mňa najväčšia úľava, aká môže byť presne to, no, možno, že aj to, že ten človek sa asi nemá len sám sebou zamýšľať, ale aj vníma to cesto svoje okolie, že môže byť záťažou. A možno toto je väčšia veľakrát motivácia pre neho samotného, že robí niečo pre okolie ako pre samého seba. No dobrá, OK. Uh, aj športovcov, aj oni sa musia, aj vrcholí športovci sa musia sami motivovať. To je jedno, že či jazdia niekde na Glock doktory. A ako si sa motivoval ty? Lebo určite prichádzali štádia, že možno, že až tak nechudli, alebo videl si možno u nich nechuť. Bol treba aj teba motivovať, že si si povedal, že čo? už mám toho dosť, alebo že, že si bol niekedy, nechcem povedať, že v koncoch, ale naozaj si potreboval siahnuť na to dno a niečo odtiaľ vytiahnuť, že čo by ťa zase nejakým spôsobom vrátilo do tej hry. Vieš, čo, asi nie, lebo ja som počas toho roka nemal takýto, ale to je možno aj preto, že... Ja keď som nebol s nimi, tak som trénoval so športovcami. Vieš a mňa možno takéto nakopávanie ako to psychické. Má, tam som mal úplne iný súdok, kde som sa prebral tam a tam. Prese potom... tak a tam som to zasa inde potreboval som to nejako ináč použiť a vlastne pri nich som to zužitkovával, ale e, neviem ani. Ja som si akorátne mimo sa na ten že, že že či som mal nejakú, uh, že neviem, že čo teraz mám urobiť. A ja som si bol, neviem, v niektorých veciach som si bol tak 100% istý, že, že keď budú robiť toto, tak tá váha pôjde dole a dosiahnu svoj cieľ, že proste som tomu veril na milión percent. Nepochyboval som ani raz, ani raz som nepochyboval o tom, že to nedosiahnu alebo neurobia ten cieľ, keď budú oni poslúchať. Tí, čo ne, neposlúchali, to som... A chceli v podstate nejako motať ťa, že hej, ale všetko robím. Tak akože to viem, že koľkokrát aj Mišo prišiel, že s vlasmi takto, že není je možné. Aj ja hovorí Mišovi, to je úplne jednoduché. Keď neplňa, veď vieš, plus a plus je nejaké číslo, mínus je nejaké číslo. Čiže vieš, že keď bude toľko hodín denne trénovať, tak spáli, keď bereš skepticky toľko kalórií a príjme toľko, tak ak to urobí, tak musí schudnúť. Sám vie, že keď by aj nič nerobil, asi sám povedal, že zje, príjme toľko kalórií, tak musí chudnúť. Takže keď nechudne a má všetko v poriadku, tak niekde je chyba. A chyba je buď, že netrénuje a keď si povedal, že bude chudnúť aj tak, aj tak, tak je chyba v tom, že žerie. Mhm. No a teraz len bolo treba, keď chcel si sa, aby sa priznal, tak si musel niečo vymyslieť tak, aby nakoniec vyšlo s neho, že sen tam si uľaví. Vieš, <laughs> no a to už bolo na také skôr také no, psychologické, že aby si ho vedel nejako uh, dostať, že aby sa ti priznal a vysvetlil mu, že keď sa ti neprizná, tak teba dostáva do úzkých, lebo ty potom stále rozmýšľaš, že čo je zlé, ale keď bude k tebe otvorený, tak je to super. Veľa z nich bolo otvorených, ako aj ten Rúdo Kučák, ten bývalý hokejbalista, to im povedal, zavolal, že sorry, tréner, dneska som si dal, dneska som zožral dva veterníky, toto, toto. som to. bolo. No a teraz mu povieš, dobre, ľudia, to je super, no a teraz sa mu snažíš vysvetliť, že vieš, super si dal, lebo oni majú tú tendenciu aj veľa ľudí, že držím stravu, dneska to poruším, vypijem, ja neviem, liter Coca-Cola, lebo som už tri mesiace nepil, zjem jeden veterník, veď nevadí, zajtra pôjdem o dve hodiny viacej. Ale sám vie, že to tak nefunguje. Že keď ja dneska príjmem o 4000 kalórií viacej, tak tých 4000 kalórií sa mi uloží vo forme tuku, ale aby som ich na druhý spálil, tak to nie je reálne. Tak to je ani možno mesiac, aby si spálil to, čo si tam uložil napríklad. A neviem, obrazne no, hovorím. Minimálne ten týždeň tam treba. No, a to oni si vždy tak psychicky sa veľa ľudí naštá, že veď nevadí, keď dneska zreším, zajtra urobím mu niečo viacej a ja som v pohode. No ale to ľudia musia pochopiť, že to tak nefunguje. No na Vyšary neurobia. <laughs> neurobia. No takto, že ty si si získal naozaj skoro celé Slovensko, by som pál naozaj sú tie referencie, to určite sa tam vieš. Čo je fajn, že čo možno ty nevieš, tak ja viem o tvojich spolužiakov a kolegov a tak ďalej, že Uh, naozaj dali klobuk dole pred uh, tou prácou. Nielen teda tou teda tvojou kondičnou ako trenerskou, lebo fakt, že tým si známy, ale celkovo to, ako si tých ľudí naozaj dos dostal, a ako si ich dokázal namotivovať. V podstate aj tam tie tvoje prejavy empatie sú uh, naozaj veľmi príjemné. Stretol si sa ty s nejakou kritikou? Možno, že niekto povedal, že chudí príliš veľa, alebo že toto bola moc veľká záťaž na nich a mali začať ináč, tak ľudia sú rôzni, veľakrát ľudia závidia. Uh ale stretol som sa s nejakou kritikou, ale teraz si, aj som ti chcel povedať, ale keď si to povedal, ale neviem si spomenúť. Ja Výval veľmi málo chodím postatno. na tieto sociálne siete, iba sem tam, že som tam musel chodiť, musel dávať nejaké veci, ale tam niekto niečo dal, ale teraz neviem, teraz... Niekde. Ja som čítal v súvislosti so stravou, že mohlo to byť ináč, že mali moc rýchlo chudli a tak ďalej, ale... Neviem, že či rýchlo... Tiež tých ľudí treba si motivovať. Človek, ktorý celý život nešportoval, nehybal sa, tak preňho tá hmotnosť je motiv. A keby schudol asi 2 kg za mesiac, to by ho asi až tak nemotivovalo. Že by ale... pri tom. Dobre, ale teraz, keď to zoberiem z jednej stránky, čo je zdravé a čo je škodlivé, keď si zoberieš, že Všeobecné pramene uvádzajú, že 2,5 kg týždenie je hranica únosnosti zdravia. Hej? A hovoria to pre ľudí, čo sú chudnú možno 10-15 kg, ja neviem. Ale čo je únosné u, u, toho Jana, ktorý schudol z 280. No keby on schudol len 2,5 kg, tak to si zrátaš, že koľko 2,5 kg, to máš krát 4, to je 10 kg mesačne. Hej, to znamená, keby išiel takýmto štýlom, to je, to je za, to je, kilo, to je, 120 kg ročne, hej? To je z 208 minus 120, tak by teraz bol na nejakých, koľko? E, 160, 160 kg, hej? On ešte dal 60 dole. A teraz, je to zdravé, lebo nie je to zdravé? Keď ja Jana som sledoval, on si sám vytváral, okrem toho, čo mu Michal dával, on si sám, fakt ja som videl, nebol to len on, ale u neho to bolo tým, že bol najťažší, tak som to tak možno viacej tak uh, sledoval, lebo aj iní to robili, ale všetko, čo zjedol, všetko si zapísal, ale že všetko, čo odsvítil, všetko si zapísal do toho mobilu. A presne mu tam vyhádzovalo, že videl, že môžem ešte toľkoto kalórií. On jasná vec, že neriešil, že e, koľko cukrov, koľko tukov a koľko bielkovín. Len to riešil po kalorickej stránke, že aha, tak ja môžem dneska prijať 2,5 tisíca kalórií. E, dal som si podľa Michalovho jedalničku, som zjedol toto, toto, toto. toto. Ale mne stýči, stačí, aj toto nedám viacej. Mne stačí 2400 alebo 2300. Alebo dneska mám chuť tak dneska si koľko, tak si, a už si našiel podľa toho, a dobre, takže si môžem dať ešte jedno avokádo. Tak si nakrája avokádko, dal k tomu nejakú šalát, ktorý je v podstate skoro nula kalórií, ani to neochucoval, nič tam nedal a zjedol to proste tak. Proste nastavil ten mozog na to, že aj neochutené vec, že proste to, jeho to telo potrebuje, on to teraz musí zjesť a proste dovidenia. Potrebujem toľkoto kalórií, neriešim to. Neúpol sa tak na tú stravu, na tú... Na, tú na, tú, na to chute, ale proste tak. A našiel postupne, si vytvoril taký systém, že našiel oblúbu vo varení a na základe to, čo aj Mišo naučil, to, čo si začal čítať, zrazu zistil, že on nemôže toľko jesť, ale môže robiť rádosť druhým, tak začal piesť koláčiky. začal toto, začal kamaráto volať a vypekať im, robil im zdravé jedlá. A on nejedol, on si dal trošku, ale on sa težil, že všetci ostatní jedia. Okay. Čiže on tú svoju závislosť pretočil to, že začal variť, začal oné, jemu stačilo, lebo koľkokrát vieš, že, že keď varíš ty že váriš, vieš, sem tam oždibneš trošku toho, vieš, že nie, nie, že sa náješ, ale oždibneš, oždibne, váriš, váriš. A keď už príde na samotný proces, že by si sa mal nájsť, tak zješ dve, tri že poha, ja som nájdený. Vieš, a v princípe on presne niečo takéto asi urobil, si to zapísal a vedel, že teraz môžem toľko, teraz už nemôžem. Alebo dám si o 100 kalórií navyše a hneď za 5, uh, Išiel ešte mal, že viem, že ešte idem do bazénu dve hodiny, takže v pohodičke si to môžem urobiť takýto uh, problémik a, a idem ďalej. Je pravda, že ja, ja napríklad by som... E, Mišo strašne nerad má, keď ja som hovoril o... On to nazýval, že uhrohydratové vlny, ja som to nazýval, že, že, že kalorické. Lebo on to dáva, že... A ja som strašne chcel, aby sme to skúšali. On zasa nechcel, teraz ale nechcem kritizovať, aby si, Mišo, ne, že to budeš brať zle. Ale ja som, ja som to tak vral, že vyskúšajme, lebo ja si osobne myslím, že teraz je napísané, veľa ľudí píše knihy o strave. To sám vieš, trilión kníh o strave a jedzte také zdravé jedla, je také. Ale nikto nenapíše, že keď budete jesť zdravé jedla, že čo s tým, že, že áno, ale že a keď nemám toto, že áno, on napíše, že ideálna strava toto, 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 to. ale keď Alternatíva. Alternatíva, že keď je žena alebo muž pracuje celý deň, a prídeš doma, otvoríš chladničku a máš tam, ja neviem, štyri potraviny, lebo už nestihol nikto ísť nakúpiť a teraz čo? Ale podľa jedálničku máš toto. Jasné. Zása múdre knihy povedia, dobre, ty keď chceš sa stravo stravovať, musíš to plánovať cez víkend, kvázi, je prvé plánovanie, ja neviem, nedelu, aby si na do stredy, stredu si urobíš druhé do, do, do soboty. Všetko máš chladničke, nastane. Ale čo keď to nejde? Čo, čo tí ľudia majú urobiť? Dobre. hmotnosť